Dobré, ale vy je vůbec koho odmětla? Tak ale jak nemá město, tak nemá město. To je blbost. Já půjdem za ňou a zatrasím ňou, aby nebyl blavič. Či to jinak aj byl život, tolikrát si mi zachránil život. Poďme, prosím tě, nech nevidíš, že revel. Chlapec, 10 rokov, napadl ho agresivní pes. Má hryza rany na tvári, horných a dolných končetinách. Dali jsme mu poluspoznák s panderou, kyslík, stále je bezvedomý. Hemoragický šok a krach hladné. Nítkovitý puls, musíme ho zaintubovat. Tepná aktivně krváca. Zožeňte mi peán. Peán okamžitě. Podajte mu bolus tekutina, nastavte ho na vazopresory. Denise, můžeš? Zaintubujeme ho a rychle na sálu. Kde je ten intubačný set? Poďme. Musíme zaistit dýchacie cesty. Obeh je centralizovaný kapilárny návrat do 6 sekund. Nariete noradrenalín, potrebuje vazopresorickú podporu. Ja neviem, ja som dnes nastúpil. Treba zrevidovať rany na tvári a krku. Hlbšie štruktúry, plustá, krvácevca, femorálna artéria. Zožente aspoň troch chirurgov a na sálu. No čo je, čo pozeráte, tak ste chirurg, alebo nie? No poďme, poďme na sálu, makáme. Poďme. Poďme. To kvôli nemu ste nás neprijali? Gratulujeme. Vy ste prijali vidru namiesto tohto machra?